Ahojte, som veľmi rada, že ste opäť zavítali na môj YouTube kanál a môžeme sa takto vidieť pri mojom novom videu. Ja dnešným videom budem pokračovať v mojom fitness obsahu a ako ste si už mohli podľa názvu všimnúť, dnešné video bude try on haul a recenzia na značku Bandasi. Tí, ktorí značku Bandasi nepoznáte, je to slovinská značka, ktorá vyrába primárne oblečenie na cvičenie a ja so značkou Bandasi spolupracujem už niekoľko mesiacov a nakoľko mi tento týždeň prišli dva balíčky, rozhodla som sa, že si ich takto pred vami odbalím, vyskúšam si tie veci a poviem vám, čo si o nich myslím úprimne a bez cenzúry. Ja mám teda značku Bandasi aj práve teraz na sebe a tie veci naozaj veľmi rada nosím, nedám na ne dopustiť, je to moja najobľúbenejšia značka oblečenie na cvičenie. A vždy, keď si do fitka toto oblečenie na seba dám, tak dostávam veľmi veľa komplimentov a zatiaľ som od nikoho nepočula ani žiadnu zlú recenziu. Ja tu mám teda dva takéto balíčky, ktoré mi tento týždeň prišli a už som ich dávno chcela otvoriť, ale povedala som si, že to vydržím a otvorím ich naozaj až na videu, aby ste mali zachytenú takú tú moju prvú reakciu na tej veci. Takže myslím si, že už nemusíme to moc obkecávať a môžeme ísť na to. V jednom balíčku je oblečenie zo starej kolekcie, ktoré som si objednala a v druhom balíčku je úplne nová kolekcia, ktorú som na sebe ešte nemala, takže sa na ňu naozaj veľmi teším. Poďme si teda otvoriť prvý balíček, respektíve ja už som ho trošku otvorila, pretože som mala jedno ráno krízu, že si nemám čo obliecť do práce a chcela som si dať nové leginy, ale nakoniec som sa prekonala a teda skončilo to iba tu a nič som z toho nevybrala. Takže poďme sa na to pozrieť, keďže ja už si ani úprimne nepamätám, čo som si vlastne objednala. Ako prvé nájdete v balíčku tieto dva papiere. Prvý papier sú vlastne inštrukcie k starostlivosti o tie leginy, ako ich prať, na čo dávať pozor. Takže je to super a veľmi sa mi to páči. A druhý papier je formulár na vrátenie. Čiže keby ste náhodou neboli s leginami alebo s vecami spokojné, či už vám dobre nesadli alebo ste si objednali zlú veľkosť, tak dostanete priamo formulár na vrátenie, ktorý môžete vypísať a jednoducho to poslať naspäť, keďže vrátenie je zadarmo do 14 dní. Takže úplná pecka za mňa. No a poďme sa už pozrieť na tie samotné veci. Ja tu vidím niečo ružové a ja milujem ružovú, takže teším sa. Prvý balíček, ktorý tu mám, je takýto. Vidím tam podprsenku, ale sú tam dve veci. Prvým kusom oblečenia je teda táto športová podprsenka. Je to, myslím, podprsenka Elite Flex. Vyzerá vlastne spredu takto. Zozadu, najlepšie to asi uvidíte na postave, ale zozadu vlastne vyzerá takto. Ja už som túto podprsenku mala a nosila som ju stále, ale dala som si ju nabaliť do pračovne a prišlo mi odtiaľ tak trošku fľakatá, takže už ju nenosím, takže som si musela objednať novú, pretože táto bola naozaj moja najobľúbenejšia. Sú tam samozrejme už aj vypchávky, ktoré sa ale dajú vybrať, ja si ich väčšinou vyberám, ale je to na vás. A čo sa mi veľmi páči, je, že je tu iba veľmi minimalisticky napísané Bandasi, čo znamená, že nie je to žiadne prehnané obrovské logo, je to naozaj veľmi minimalistické a táto podprsenka je podľa mňa masterov kúsok a už sa teším, ako ju vynosím na leto a hlavne naozaj krásne v nej vidno chrbát. Ja som si teda objednala veľkosť M, aby ste si to mohli porovnať a už sa veľmi teším, keď si ju vyskúšam. V tomto istom balíčku bol teda ešte jeden kúsok oblečenia a to sú takéto krásne, nádherné vínovo-bordové šortky. A sú to vlastne tie isté šortky, ktoré ja mám teraz na sebe a tieto sú fakt super. Sú to vlastne Luna shorts a je to ten kratší strih, ktorý je robený priamo pod zadok. Najviac sa mi na týchto šortkách páči ten scrunch butt, ktorý naozaj krásne zvýrazní postavu. Ten zadok vám až tak trošku ako keby vyskočí a vyzerá to naozaj super. Krásne postavu tvarujú, tá guma, ten pás vlastne vás pekne stiahne. Takže ja sa teším na to, ako si ich vyskúšam a dúfam, že mi pekne sadnú. Najskôr by som vám ale rada ukázala outfit, ktorý mám teraz na sebe, nakoľko je tiež celý od značky Bandasi a mám teda na sebe pánske oversize tričko a Luna šortky. Toto sú tie Luna šortky, sú naozaj krásne, pekne siahajú iba do štvrťky stehien, čiže je to taký kratší strih a zozadu teda vyzerajú takto.
naozaj krásne vytvarujú tú postavu. Veľmi pekne to vyzerá na postave, tak to vyzerá z boku, z druhého boku. Čiže ten zadok nie vyzerá brutálne, ja si dám ešte takto bližšie. Ten scrunch bud je naozaj veľmi výrazný a veľmi pekne to tú postavu ukáže. Takže tie vyzerajú takto. A potom mám vlastne teda toto pánske oversize tričko a na ňom sa mi najviac páči ten nápis vzadu. Pekne farebným napísané bandasy a je to taký pekný voľnočasový outfit, ktorý ale nosím aj do práce, aj do fitka. Takže toto je môj aktuálny outfit a ideme sa pozrieť na tie, čo mi teda prišli. Toto je už teda samotný prvý nový outfit, ktorý mi dnes prišiel a ja sa na seba nemôžem vynadívať, tak krásne to vyzerá. Mám teda na sebe Elite Flex podprsenku, ktorú mám vo veľkosti M, ako som už spomínala, a tá podprsenka je úplne prenádherná. Ja vám ju ešte takto ukážem zbližšia. Ja tam teraz vlastne aktuálne mám tie vypchavky, ale ako som hovorila, dajú sa vybrať. Tu je iba maličký nápis bandasy a zozadu vyzerá takto, naozaj krásne tvaruje chrbát, ja sa v nej brutálne cítim a je veľmi minimalistická, veľmi jednoduchá a naozaj ako stvorená pre tréning chrbta, keďže ho krásne ukáže a zvýrazní. Takže za mňa je táto podprsenka 10 z 10. Zbožňujem ju, milujem ju, potrebujem všetky farby. A druhý kúsok sú teda tieto Luna šortky, ktoré som vám ukazovala, že som mala aj dnes už na sebe. Je to teda táto vínovo-bordová farba, siahajú naozaj pekne do štvrťky stehien, pekne držia v páse. Napriek tomu, že je to L-ko a mne sa väčšinou stáva, že keď si kupujem veci podľa zadku, tak mi to je v páse veľké, ale tieto naozaj krásne sedia, pekne ma obopli, pekne ma stiahli, pekne zvýraznili ten zadok a vyzerá to naozaj super. Ja vám ich ešte vlastne ukážem zbližšia, čiže vyzerajú takto, takto pekne tvarujú ten zadok, ukážu tú postavu. Ja si ich vždy ešte rada trošku vyťahnem, nech to ukáže ešte viac. Takže takto vyzerajú podľa mňa naozaj úplne super a tá farba je krásna a ja už sa teda nemôžem dočkať, kedy si tento outfit a ideme teda na ďalšie veci. Ďalší balíček, ktorý bol v tomto balíku, je vlastne takýto, ktorý už môžete vidieť, svieti z diaľky a idem si ho teda otvoriť. Prvá vec, ktorá ma zaujala, sú tieto rúžové šortky, ktoré majú brutálnu farbu, sú naozaj že rúžové, naozaj krásne výrazne rúžové, ja rúžovú milujem a hlavne v lete. A tieto šortky ešte nemám, sú to taktiež Luna shorts, ktoré majú vlastne vzadu urobený ten scrunch bud, ale je to predĺžený strih, čiže sú to cyklistické šortky. Keď to porovnám s tými predtým, tak vlastne môžete vidieť ten rozdiel v tej dĺžke. Čiže tieto sú dlhšie a som zvedavá, že ktoré sa mi budú páčiť viac, či práve tieto dlhšie alebo tie kratšie. Ale tá farba je naozaj úžasná a veľmi sa na ne teším. A je to teda taktiež veľkosť L. Podprsenku som si teda na sebe nechala a ukážem vám tieto druhé šortky. Sú to teda taktiež Luna shorts, ale tieto sú v cyklistickej verzii, čo znamená, že sú teda predĺžené. Oni ešte siahajú trošku nižšie, ja som si ich trošku povyťahovala, lebo sa tak v tom cítim lepšie. Môžem povedať, že tieto nie sú také tesné ako tie predtým. Neviem, či to je tým strihom, ale ten materiál je veľmi podobný, akurát teda, že tieto mám pocit, že sú trošku voľnejšie. Ale sedia úplne perfektne, mám taktiež veľkosť L. Tá farba je nádherná, ale mám pocit, že ak si pod to nedáte telové spodné prádlo, tak by mohli presvítať. Ja mám pod tým teda telové nohavičky, takže to vlastne nie je vôbec vidno. Ale keby som si dala napríklad biele alebo farebné, tak by to pravdepodobne bolo vidno. Zadu teda vyzerajú takto, je to ten klasický pekný scrunch bud strih. Takže vyzerajú takto.
vyzerajú úplne super. Zase pekne to rozdelí ten zadok, čiže pekne ten scrunch butt naozaj urobí pekný efekt a potom pod tými stehnami je to trošinku stiahnuté a ten zadok tým pádom trošku tak vyskočí a vyzerá to super. Ja vám to ukážem ešte pekne takto zbližšia. Na tej kamere nie je tá farba tak vidno, na tej kamere to vidno ako keby bola slabšia, ale ona je v skutočnosti trošku sitejšia, ružová, až taká naozaj, že to krikľava. Takže zbližšia vyzerajú takto. Pekne takto vyzerajú z boku. Naozaj sa mi veľmi, veľmi, veľmi páči tá farba a som si istá, že keď budem opálená, tak to bude úplne nádherne vidno. Ale čo som si všimla je teda, že oni naozaj trošku presvítajú. Neviem, či to vidíte, ale tu vlastne trošku presvítá lístok. Takže skutočne, aby ste mali pod tým iné spodné prádlo, ako je telové, bežové, tak vám pravdepodobne bude trošku presvítať, ale to sa asi od takýchto slabších farieb očakáva. Každopádne tieto šortky sú za mňa úplná pecka a veľmi sa im páčia. Neviem sa rozhodnúť, či sa mi páčia viac tieto, alebo tie kratšie, ale páči sa mi asi oboje rovnako. Oboje majú za mňa 10 z 10. Je to fakt top. To proste si musíte vyskúšať a potom uvidíte sami, o čom hovorím, lebo toto je najlepšia značka oblečenia, ako som ja kedy na sebe mala a nemôžem si ju vynachváliť a stále idú s novými vecami, s novými farbami a je to naozaj, naozaj prekrásne. Takže sa teším, že s nimi môžem spolupracovať práve ja a ideme sa pozrieť na náš ďalší outfit. No a posledná vec v tomto balíku sú tieto leginy, ktoré sú z tej istej kolekcie ako tie šortky, ktoré som vám pred chvíľkou ukázala. Sú to teda Luna leginy a toto sú moje najobľúbenejšie leginy zo všetkých legín, ktoré som ja kedy v živote na sebe mala. A to už som tých značiek naozaj veľa poskúšala. Ja som teda túto istú farbu mala už predtým, ale bohužiaľ som si ich svojou vlastnou chybou zničila. A je tá farba taká krásna, že som si musela objednať znova. Takže sú to takéto leginy, je to teda taktiež veľkosť L. Môžete vidieť, je to iba krásne, naozaj minimalistické logo chameleona, ktoré znázorňuje Bandasi. Nie je tu nikde žiadny obrovský nápis, nie sú ničím prekombinované. Sú to naozaj krásne, jednoduché leginy, ktoré zvýrazňuje váš zadok tak ako žiadne iné. Takže sa z nich veľmi teším a idem si ich na seba obliecť. A posledným kúskom z toho prvého balíčka sú teda už samotné Luna leginy, ktoré už ja mám v sivej farbe a neviem si ich vynachváliť. Majú naozaj veľa, veľa, veľa farieb, takže si tam vyberie úplne každý. Ja som si teda teraz zobrala túto oranžovú a sú naozaj krásne, cítim sa v nich super. Zas a znova je to veľkosť L. Perfektne mi sedia na stehnách, perfektne mi sedia na zadku a perfektne mi sedia v páse, čo sa mne u legín stáva naozaj, naozaj málo kedy. Takže vyzerajú nejak takto. No a zo zadu už je to ten bežný Luna strih, čiže pekne nadvihne ten zadok. Tu je scrunch butt. Vyzerá to super, aj tá farba vyzerá super. Ja mám veľmi rada takéto zemité farby, oranžové, hnedé. Takže je to jednoznačne pecka. Sú úplne nádherné a pokiaľ aj vy hľadáte nejaké perfektne padnúce leginy, ktoré vám krásne zvýraznia postavu, naozaj super ukážu zadok a zároveň vás nebudú nejak obmedzovať pri pohybe a budete sa v nich výborne cítiť, tak za mňa sú to rozhodne tieto Bandasi Luna Leggings a ako som spomínala, vyberie si tam úplne, úplne každý. Ak ste medzi veľkosťami a neviete sa rozhodnúť, či si zobrať menšiu alebo väčšiu, tak ja vám odporúčam zobrať si väčšiu. Ja z iných legín nosím vám väčšinou veľkosť M, ale teda z týchto si beriem veľkosť L, nakoľko mám pocit, že sú trošku pevnejšie, sú trošku také užšie. Ale pokiaľ si zoberete tú väčšiu veľkosť, tak vám sadnú úplne krásne, krásne zvýrazne tú postavu. Takže ja som s týmto prvým balíčkom
nadmieru spokojná, nemám naozaj absolútne žiadne výhrady a ani som nečakala, že nejaké výhrady mať budem. A ideme teda na ďalšie kusky oblečenia. No a teraz je čas, aby sme prešli na tento druhý balíček a to je teda úplne nová Terra kolekcia na stránke Bandasy, s ktorou som ja ešte skúsenosť nemala a som na ňu veľmi zvedavá a veľmi sa na ňu teším, keďže je to niečo úplne iné ako tá predošlá kolekcia. Sú tam taktiež teda dva balíčky, v ktorých by mali byť 4 veci a ja som sa rozhodla, že si objednám všetky veci v čiernej farbe, aj keď majú ešte tmavomodrú, ale tu si objednám určite neskôr, ak sa mi tie veci budú páčiť. Každopádne objednala som si všetky v čiernej farbe, keďže ja nemám žiadne obyčajné jednoduché čierne veci a niekedy mám iba proste chuť ísť taká celá v čiernom alebo čierno-biela a nedať si na seba žiadne farby. Takže ideme sa na to pozrieť. Prvý balíček, ktorý tu mám. Wow! V prvom balíčku sú takéto šortky, ktoré vyzerajú byť extrémne krátke. A ja sa toho trošku bojím s mojou postavou, s mojou ryťou a s mojimi stehnami, že ako to na mne bude vyzerať, keďže väčšinou nosím teda trošku dlhšie. Ale vyzerajú takto. Sú to vlastne úplne klasické, jednoduché čierne šortky, ktorými absolútne nič nepokazíte. Čo sa mi páči je, že vpredu nie je vlastne žiadny švík, ale to nie je na žiadnych Bandasy leginách a to je úplná pecka, keďže sa vám to vpredu nikam nezarezáva a nerobí vám to ťavé kopytko, čo teda vyzerá veľmi nevkusne, takže sa vám to nikdy nezarezáva. A čo je ešte odlišné na tejto kolekcii oproti tej predtým, je, že táto kolekcia nemá scrunch bud, čiže má to vlastne vzadu iba taký švík. A uvidíme, ako to na mne bude vyzerať. A čo sa mi zase veľmi páči, je iba veľmi pekné, malé, minimalistické logo, ktoré ešte aj svieti v tme, takže je to úplne super. A druhým kúskom v tomto balíčku je top. Je to vlastne takýto crop top, jednoduchý, čierny, krásny crop top. Je zo super materiálu. Ja som čakala, že to bude úplne iný materiál, ale je to vlastne taký trošku pevnejší, hrubší materiál, ktorý si viem predstaviť, že vás tak pekne trošku tak vcucne, stiahne. Takže nie je to žiadne také obyčajné, lacné, voľné tričko, ale naozaj je z takého hrubšieho materiálu. Vpredu je teda krásny nápis Bandasy a znútra, musím to obrátiť, znútra je vlastne, neviem, či to na tom videu bude vidno, ale sú tam zabudované taktiež vypchávky, ktoré sa ale dajú samozrejme vytiahnuť a je pekne to tričko lemované takým hrubším pásom, takže sa na toto veľmi teším a podľa mňa kombo tieto šortky a tento top bude úplne nádherné. Zabudla som vám povedať veľkosti, takže samozrejme zase šortky mám L a tričko som si zobrala veľkosť S, takže dúfam, že mi to bude sedieť. Ďalší outfit, ktorý tu mám, je teda z tej novej Terra kolekcie a ja mám teda z neho trošku zmiešané pocity, musím sa priznať. Ten materiál je perfektný, naozaj je ešte lepší ako na tých Luna leginách, by som povedala, a je naozaj taký, ako keby ste na sebe nič nemali, ale teda poďme po častiach. To tričko vyzerá úplne super, je to teda vlastne klasický crop top, je z takého trošku pevnejšieho materiálu, pekne vás obopne, pekne minimalisticky napísané Bandasy, takže k tomu topiku nemám žiadne výhrady, určite ho budem nosiť. Avšak, čo sa týka tých kraťasov, tak spredu sedia úplne super. Aj sa mi veľmi páčia, aj keď teda sú trošku krátke a tým sa mi zarezávajú do stien, ale tie sa mi páčia takto spredu, vyzerajú naozaj super, pekne vysoký pás, pekne ukážu, ale z čoho mám ja trošku neistotu je to, ako vyzerajú zozadu, pretože tým, že sú krátke, tak mám pocit, že mi vlastne nesadli na tom zadku tak, ako by mali, a že sa mi dvíhajú ešte vyššie a ja si ich musím stále dávať dole. Ale viem si predstaviť, že keby nemám takú veľkú riť, tak by boli úplne krásne. Takže tie vyzerajú takto.
nie sú vôbec zlé, veľmi pekne to vyzerá. Lebože keď si ich vytiahnem vyššie, tak už mi to ide naozaj príliš hore a keď si ich dám nižšie, tak mám zase pocit, že to ten zadok možno tak pekne neukáže, až by som možno povedala, že trošku deformuje. Takže mám z nich trošku zmiešané pocity. Každopádne vôbec nie sú zlé. Ja si ich aj tak pravdepodobne nechám. A nebudem ich ale rozhodne nosiť na cvičenie, keďže sa v nich necítim úplne komfortne a necítim sa v nich úplne isto. Práve teda tým, že sa mi stále vyťahujú a mám pocit, že mi z nich vylieza celý zadok. Takže takýto pocit vo fitku mať nechcem. Každopádne, ak nemáte taký veľký zadok a máte menší zadok alebo menšie boky, tak tieto kratisy sú super. Ak sa vám páči takto ako vyzerajú, tak vám ich rozhodne odporúčam. Ten materiál je perfektný a asi som nič lepšie na sebe ešte nemala. Ale to tričko je top. Na to, z toho sa veľmi teším a ideme sa pozrieť na to, čo nám prišlo ďalej. No a posledný balíček v dnešnom videu je teda tento. Pokračujeme v našej čiernej mánii a sú to teda legíny. Wow, tie vyzerajú úplne super. Ja som presne takéto nejaké legíny chcela, lebo ja žiadne čierne legíny nemám. A tieto vyzerajú úplne peckovo. Je to teda tá istá Terra kolekcia, čiže je to úplne ten istý strih, čo na tých kraťasoch. Čiže vzadu je pekne švík, spredu žiadny švík nie, ja to nechceme, to vyzerá hrozne. A vzadu máme pekne napísané bandasy. Ten materiál je super, sú úplne fakt, že brutálne elastické, že keby viem, som si možno mohla objednať aj M-ko, lebo sú naozaj elastické, ten materiál je super. Je veľmi taký ako druhá koža, je taký... Naozaj, že viem si predstaviť, že ani nebudem cítiť, že tie legíny mám na sebe, takže veľmi sa na to teším, veľmi sa mi to takto na prvý pohľad páči a naozaj dúfam, že mi budú dobré, lebo takýto strih som teda ešte nemala. No a posledný kus oblečenia, ktorý tu pre vás neznám, je teda v tomto balíčku a je to... Wow, je to takýto top. Je to teda vlastne tričko s dlhým rukávom, nie je to top. A toto je na rozdiel od toho prvého trička, čiže toto som vám ukázala ako prvé, toto je to druhé. A toto druhé je na rozdiel od toho prvého tenšie. To znamená, že toto je také dosť hrubšie, pevnejšie a toto je tenšie ako také nejaké funkčné tričko, naozaj tenké. Má brutálny materiál, že úplne mám pocit, že to bude na postave vyzerať super, že to krásne tú postavu obupne a vytvaruje. A taktiež úplná klasika, bežné čierne tričko s dlhým rukávom a pekne maličkým nápis bandasy, takže ideme si to vyskúšať. A posledný outfit, ktorý tu dnes pre vás mám, je pravdepodobne aj najkrajší zo všetkých týchto outfitov. A vôbec som nečakala, že bude až takýto krásny, ale hneď ako som si to dala na sebe, tak som sa v tom začala cítiť úplne perfektne a myslím si, že to aj perfektne tvaruje postavu a perfektne to vyzerá. Prvé mám teda na sebe toto tričko z Terra kolekcie, je to vlastne tričko s dlhým rukávom, ktoré naozaj nádherne obuplo tú postavu. Ja som sama prekvapená, že to vlastne nikde nevytrča, nikde sa to nekrčí, ale naozaj to krásne vytvarovala tú postavu do takého tvaru presýpacích hodín. Ja nemám pod tým ani podprsenku a naozaj akože je veľmi pevné a veľmi pekné. Takže toto tričko je za mňa must have kúsok. Ja sa dnes chystám na korčule, takže si ho rozhodne na seba musím dať, lebo toto je proste... A čo sa týka týchto legín, tak... Ten materiál je neuveriteľný. Ak potrebujete nejaké čierne, jednoduché legíny, tak tieto sú podľa mňa najlepšia voľba, lebo ja som v živote nikdy na sebe nemala nič takéto príjemné. Fakt, je to naozaj veľmi pohodlné, veľmi príjemné, elastické, naozaj môžete v tom robiť úplne čokoľvek a
sú také, že vlastne pekne stiahnu ten pás, pekne sa prilnú k tej postave a držia na mieste. Takže tie leginy sú akože pecka. Ako z tých som fakt prekvapená. Samozrejme, že nie sú tak tvarujúce na zadku ako tie Luna leginy, pretože tieto leginy nemajú scrunch butt a nemajú to tak zvýraznené, ale napriek tomu sú úplne nádherné. Ja vám ich teda takto ešte ukážem. Takto vlastne vyzerajú. Majú tú značku, ešte to som chcela ukázať, že vlastne ten pás je pekne vysoký. Takže takto vyzerajú, majú teda vlastne iba švík, nemajú žiadny scrunch butt, žiadne riasenie, žiadne tvarovanie, ale vyzerajú takto. Takto vyzerajú zo zadu, jednoduché, pekné, čierne, obyčajné leginy. Takto. A nemôžem si pomôcť, ale ja už som sa dlho necítila v oblečení takto dobre a je to úžasné. Až mám taký pocit, že som normálne, že nahá, lebo ani to človek na sebe necíti ten materiál a ja dúfam, že z tohto materiálu budú robiť viac vecí a prípadne aj scrunch butt leginy, lebo toto je veľká pecka. Toto je fakt veľká pecka. Akože wow. Wow, sú fakt krásne. Tieto sú za mňa 11 z 10, aj leginy, aj tričko. A vlastne jediné, s čím som úplne z tej novej kolekcie nie spokojná, sú tie kraťasy, ale tam je, myslím si, že problém v mojej postave a nie v tých kraťasoch. Takže to je vlastne jediné, s čím nie som spokojná, ale toto je úplne super. Wow, vyzerá to super. Som nadšená a už sa nemôžem dočkať, kedy si to na seba oblečiem niekam. Fakt krásne, krásne, krásne. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Toto je teda už na dnes odo mňa úplne všetko. Musím to teraz všetko upratať, ale ja som s týmto nákupom, s týmito objednávkami naozaj veľmi spokojná. Asi ani nemôžem byť spokojnejšia. A som prekvapená, ako to krásne sedí. Verím, že sa to video teda páčilo aj vám. Ak by ste si chceli niečo zo stránky Banda si objednať, tak je tam zľavový kód v znení DORI10, s ktorým budete mať zľavu 10% na celú objednávku. A nakoľko tie veci už sami o sebe nie sú vôbec drahé, tak vás to vyjde pár šupiek. A sú to fakt kvalitné leginy. Ja som s nimi v živote nemala problém. Nikdy sa mi nestalo, že by sa mi sprala farba, že by sa mi začali trhať švíky, párať alebo niečo podobné, alebo že by sa mi zošuchlo logo, ale sú naozaj stále ako nové a krásne si držia tvar. Takže verím, že si niečo vyberiete, že si niečo objednáte. Ak máte akékoľvek otázky k Bandasi, alebo k objednávkam, alebo k nejakým produktom, tak sa ma môžete opýtať už teraz v komentároch a taktiež mi môžete už teraz napísať, akú ďalšiu značku by ste chceli vidieť, na ktorú mám urobiť recenziu, pretože veľmi rada sa inšpirujem a mohli by sme z tohto urobiť takú malú sériu, kde recenzujem oblečenie. Takže som rada, že ste si toto video pozreli. Budem vám veľmi vďačná za každý like, komentár a samozrejme odber a vidíme sa zase na budúce.